Daňová kontrola je zložitý proces, ktorý býva v praxi často podceňovaný. Klienti častokrát prídu neskoro, alebo sa domnievajú, že kontrolu zvládnu sami, aj bez poznania procesných postupov a zásad konania. Je to však omyl. V praxi som sa stretla s tým, že klient na položenú otázku správcu dane netušil, kam úradník mierí. Napríklad, na čo využívate tento stroj? Klient odpovedal, to som si kúpil za dobrú cenu, ale ešte neviem, čo s ním. Táto nesprávna odpoveď spôsobila dorúb na dani z príjmov 3600 eur. Rozdiel totižto spočíva v tom, či sa jedná o investíciu alebo náklad. Ľudia často odpovedajú bez toho, aby vnímali dopad aj v širšom kontexte. Následne si neskontrolujú, ako sú ich odpovede naformulované do zápisnice správcu dane a potom sa veľmi často stretávame s tým, keď klient tvrdí, no ale ja som to takto nepovedal, ako to zapísali. V daňovej kontrole tiež predkladáte dôkazy na preukázanie svojich tvrdení. Navrhujete vykonanie dôkazov. Vypočúvajú sa svedkovia. Predkladajú sa znalecké posudky. A teda ide o odborne zložitý proces, ktorý vyžaduje odborný a obozretný prístup. A preto je dôležité nechať sa zastupovať odborne vzdelanou osobou. Skúsený právny zástupca vie, ako má postupovať, aby čo najlepšie hájil záujmy klienta, a predovšetkým ovláda zásady daňového konania a veľmi nápomocnú judikatúru.